Zdravičko, tu je Podo z Najwebu a dnes som si pre vás pripravil program, ktorý vkladá vaše odkazy do katalógov na platforme Freeglobes. Program sa skladá z dvoch častí, jeden je automat, druhý je poloautomat. Teraz si zapneme automat, kde budete môcť vidieť, ako krásne tento program funguje. Spinovanie textu, alternácia textu v titles a v popise stránky je absolútna samozrejmosť, avšak úplnou novinkou je automatické dekodovanie captcha. Naozaj nevieme, či existuje nejaký program, ktorý dokáže na českom alebo slovenskom webe niečo také realizovať. Hej, čiže captcha sa dekodovala, odkaz je pridaný, program naviguje do ďalšej stránky. Táto funkcia je automatická, či už pri poloautomate alebo úplnom automate. Pri úplnom automate však musíte si byť istí, že vlastne vaša kategória existuje, aby program dokázal vyselektovať presne kategóriu. Čiže potrebujete vpísať presný názov kategórie, ktorú viete zohnať napríklad zo zdrojového kódu, dotyčnej stránky a nájsť jednotlivé katalógy, ktoré túto kategóriu obsahujú, aby ste dokázali frčať na automatickej verzii. Program je úplne jednoduchý, vôbec sa nehalúzi nad nejakými javascriptami alebo ničím, proste vyselektovanie kategórie, vypísanie, vyspinovanie textu a vypísanie captcha. Ja rád používam deCapture, vlastne tam si za $5 môžete nahádzať a vám to vyselektuje deCapture. Za $2 je to 1000 captchi. Mám rád deCapture, lebo vlastne je schopný dosť kvalitne s 95% pravdepodobnosťou ošetriť de facto všetky captche a nejakých 3000 druhov captchi, takže ak máte záujem tento program, sme tu pre vás. Zatiaľ sa majte pekne.